Ak si myslíte, že byť moderátorom je len tak medlízať, mýlite sa. Svoje by o tom vedela rozprávať Dana Čapkovičová, ktorá má celé ruky doškriabané a dohryzené od zvierat. Je to miláčik. Milí priatelia, dnes nás čaká naozaj výnimočne zaujímavá časť. Pôjdeme za známym mužom, ktorý spieva o sokoloch, ale nechová ich. Relácia Miláčikovo sa teší veľkej obľúbe u divákov, veď čo by aj nie. Každú sobotu sa milovníci zvierat dozvedia od Danky a Martina niečo nové. Danka dokonca neváha a ešte pred koronakrízou brala na nakrúcanie aj svoju 18-mesačnú sárku, z ktorej sa podobne ako jej mama stáva milovníčka zvierat. Danke absolútne nevadí, že u zvieratká tam doškrabú či pohryzú. Čiže to je tá veverička, tu sa už hojí. Tam už sú chrastičky. A toto je Fredka dneska. O, to vyzerá, že tá Fredka sa na tebe poriadne vybláznila. Ale nie, to sa ti zdá. Uh-huh. Ani tá veverička sa nevybláznila. Oni majú prosto dlhé pazúriky. Milovnička zvierat sa v Danke jednoducho nezaprie. Chyná sme s kamerou zastihli práve uspeváka Janka Kurica. Aj on podobne ako spevák mal psíka, ale mu zomrel. Teraz túži po inom zvieratku. Dobre počúvajte. Keby som mal na to možnosti, tak chcem mať doma kozliatko. Kozliatko? Ja milujem tie malé kozičky. Keď ich tak môžem hladkať a škrapkať. Chinovi, ktorý sa už o pár dní stane prvýkrát otcom, sa nesmierne na Miláčikové páči najmä to, že sa stretáva aj s naozaj netradičnými zvieratkami. Robil som reportáž s mnohonôžkami. Aj škorpióna sme mali, aj všetky možné hady a zvery, ktoré bežne ľudia považujú za háveť a nie za miláčikov. Erika Barkolová, televízia.